výcvik, to nebolo zlé. A teraz sa sústredíme. Raz, dva, tri! Vajco! Vajco pre vás. Ďakujeme. A teraz z tohto CD úplne, úplne prvá úvodná pieseň pod názvom Obchádzka. Čo ste tu vydržali až doteraz. Poslednú vec, ktorá je o spolupráci kapely s vami, kapely s publikom a kapelou a úplne rozprávame jak Danko. Pán kapitán, pozdravujem vás. Tam horilo si. Vážený kolektív, je to pieseň pre vás a názov piesne je Spolupráca. Ruky hore!